OK ľudia, ja som sa oznámiť, že ak sa chcete pripojiť na náš server, tak máte poslednú šancu, pretože máme voľných posledných 5 miest. Počúvajte IP adresu, vlastne adresu na Javu, ako sa pripojiť cez Java Minecraft, čiže počúvajte. Je to Tommy Pro 1, všetko spolu, .aternos.me, aj vám to napíšem na screen. A máte posledných 5 voľných miest, čiže byť vámi sa tam joinujem. Čiže tak. Samozrejme vám dáme nejaké veci, nejaké už máme elitry, ako nemáme ich moc. Takže áno, joinujte. Teším sa na vás. A budú tam aj nejaké eventy omejské, jo. Čiže čus.